Pontónový vojenský most. Zaujímavé to ale bude v prípade, že ho ministerstvo obrany bude chcieť vrátiť späť. Dedinskí chlapi dnes hútali, či sa to vôbec bude dať. Tento most v dedinke Sulín je zrejme slovenskou raritou. Zaliali ho asfaltom. Nuž kto vie, možno tu zostane na veky. Sulín je malou dedinkou na severe Slovenska. Povodeň spred 2 rokov im starý most úplne zničila. Na nový peniaze v chudobnej dedinskej kasičke neboli. Tento asfaltový pontónový most je tak najjednoduchším a najúspornejším riešením. Máme uzatvorenú zmluvu o výpožičke do konca kalendárneho roka. Takže teraz je lepšie, keď je asfalt. Lepšie, veľa. Je auta prejdu, je autobus nám prejde. Prečo nechodil? Ministerstvo obrany bolo tak trochu prekvapené. No, tak samozrejme, že nás to prekvapilo, pretože po uplynutí doby výpožičky je obec povinná vrátiť most v takom stave, v akom jej bol poskytnutý. A tak sme s chlapmi z dediny dumali, či je to vôbec možné dať asfalt z mosta preč tak, aby sa nepoškodil. Dá sa pekne. Potom je plech. Tam je plech. Čo myslíte, nejakými zbíjačkami to pôjde, alebo čím? Zbíjačkami automaticky to odlepí sa, jak od toho. To robil, takže asi vie, že to sa dá odlepiť. Inak sa neviem. Zatiaľ nie je žiaden problém zo strany ministerstva obrany. Ale mohol by byť, ak sa most pri odstraňovaní asfaltu poškodí. Obec bude musieť na vlastné náklady pri jeho vrátení asfalt odstrániť, alebo bude ministerstvo obrany od samosprávy požadovať zaplatenie vzniknutej škody. Rezort v týchto prípadoch zvažuje aj ďalšie právne kroky. Zo Sulína pre televíziu JOJ, Maja Pavlíková.